krátkom príbehu sa dozvieme, prečo náš svet nie je zrkadlom toho, čo sa deje vonku, ale odrazom toho, čo nosíme v sebe. Učeník sa raz opýtal svojho majstra: Majstre, ako je možné, že ty si stále šťastný, aj keď svet okolo nás je plný chaosu a problémov? Majster ho vzal k nedalekému jazeru. Pozri sa na tú vodu, povedal majster. Tvoja myseľ je ako toto jazero. Usmial sa majster. Ak dovolíš vonkajším búrkam, aby rozvírili tvoje vnútro, tvoja realita bude vždy mutná. Ale ak si udržíš svoj vnútorný pokoj, tvoj život sa prirodzene premení na odraz tej najkrajšej krajiny. Myšlienka na dnešný deň. Nezameriavajme sa na to, aby sme upokojili búrku vonku. Radšej upokojme seba uprostred nej. Náš vnútorný pokoj je magnetom, ktorý si pritiahne radostnú realitu, po ktorej túžime. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.